1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Teraz mám odpisovat, to už asi nikdo nebude počítat, mám to spatit. 1, 1, 1, 2, odpisat, minus kraj násobok 0, minus 1, minus kraj násobok minus 4, minus kraj násobok minus 6 plus 1 je minus 5. Minus 2 násobok. Minus 2 plus 2 je 0. Minus 2 plus 1 je minus 1, minus 2 plus minus 2 je minus 4, aha, podozrýva čerstovina. Minus 2 krát 2 je minus 4, plus 1 je minus 3. Chytrý človek už v tomto okamihu teraz vie povedať, koľko bude riešenie. Žiadne, pretože tu sú dva rovnaké výrazy, minus 1 x 2, minus 4 x 3. Tak sa to má rovnať minus 5 raz minus 3, to je blbosť. My ako trpezliví ľudia urobíme ešte jeden krok, aby sme si to overili aj s teóriou. A síce od tretieho riadku odpočítame druhý. Odpočítame, tak rozdiel je nulový, rozdiel je nulový, rozdiel minus 3 plus 5 je 2. Záver nemá riešenie, pretože nám v treťom riadku vyšiel pivot až za čiarou. Pred čiarou sa nuluje, za čiarou je dvojka. Dobrý. 12.39, posledný štvrtý príklad. Opravme opravme jednotku na minus jednotku zadanie. Menšiu som o 2. Čo sa stane? Zmenší sa to tu o 2. Zmenší sa to tu o 2. Zmenší sa to tu o 2. Záver. Nekonečne veľa riešenia. Dotka za 12.39 považujem už za neslušné. Ja považujem veľa riešenia. Ja si odpočím do pamäti a ktorý mám iba za niektorý. Keby som bol klip, tak ich pozdravím s Bohom. Dobre, v treťom stovci máme parameter. V druhom stovci minus x2 minus 4 krát parameter rovná sa minus 5. Čiže x2 rovná sa 5 minus 4 parameter. A v prvom skloci x1 rovná sa 2 minus x3, to je parameter, minus x2, to je 5 minus 4 parametre, 7 minus 6 parametrov. Takže výsledok je 5. Úplne zabijeme tu ešte po hodinu. Výsledok je 7 minus 5, P je prvá zložka riešenia, 5 minus 4, P je druhá zložka, P je tretia zložka, P je ľubovoľné reálne číslo. Ďakujem za trpezlivosť.